Dostali sme sa ku veľmi dôležitej, možno by som povedal, že aj k najdôležitejšej časti Wordu a to sú štýly. Čo to vlastne teda štýl je? Štýl je určitá predefinovaná skupina formátovaní, ktorá má vlastný názov. Každý dokument býva väčšinou rozdelený na rôzne časti. V dokumentoch budete mať kopec nadpisov, podnadpisov, citácií, budete tam mať obyčajný text, ale možno aj nejaký zvýraznený text. Profesionálne dokumenty bývajú vždy naformátované konzistentne. Nechceme mať nadpis na jednej strane písaný malým červeným odsadeným písmom a na inej strane zase ďalší nadpis, ktorý bude písaný veľkým tučným zeleným písmom. Takýto dokument by asi nevyzeral veľmi seriózne. Takisto, ak aj zvýrazňujeme nejaké texty, tak aj to zvýrazňovanie by malo byť naformátované v celom dokumente rovnako. K tomuto nám vo Worde pomáhajú štýly, ktoré zaručia, že všetko bude naformátované vo vašom dokumente konzistentne. Word 2010 má predefinovaných niekoľko najčastejšie používaných štýlov, ktoré nájdeme na karte domov. Máme tu napríklad normálny text, text bez riadkovania, nadpisy, ktoré sú odstupňované po úrovniach, nadpis jednotka je pre hlavné nadpisy, nadpis dvojka pre podnadpisy názov dokumentu a podtitul, rôzne zvýraznenia textu, silný text, citácie a tak ďalej. Zo všetkého, čo tu je, budete najčastejšie používať asi normálny text, nadpis jednotka a dvojka, silný text a možno zvýraznenie, možno názov a podtitul, ale samozrejme to je všetko na vás. Tie štýly, ktoré majú v popise znak paragrafu, sa dajú použiť len pre celé odseky. Takže nedá sa určiť normálny štýl len pre čas textu alebo pre nejaké osobitné slovo. Vždy to musí byť len pre celý odsek. Obyčajne, keď niečo začnete písať v novom dokumente, budete to písať normálnym štýlom. Tu máme nejaký text a všimnite si, že keď mám označenú nejakú časť textu alebo mám len niekde kurzor, hore sa mi vysvieti štýl, ktorý bol v danej časti textu použitý. Všetko toto je teda písané normálnym štýlom, len tieto dva texty boli dodatočne naformátované tučným písmom. Poďme si teraz tento krátky dokument naformátovať štýlny. Môžem si označiť celý odsek, ale stačí mi, keď nechám kurzor len blikať v niektorej časti odseku a toto je nadpis jednotka. Takisto môžem označiť aj celý paragraf. Tento celý paragraf je len v jednom riadku, takže môžem klikať vedľa riadku, aby sa mi označil celý riadok a toto je opäť nadpis jednotka. Štýly môžeme meniť naraz na viacerých miestach, stačí opäť podržať kontrol a už len označujem. A toto všetko budú nadpisy dvojky. Hore máme ešte názov dokumentu a pod ním máme ešte aj podtitul. Tu v texte sa nachádza jedna citácia, ktorú si tiež zvýrazním. A tu máme silné texty. To by bolo všetko, s veľkou pravdepodobnosťou si teraz vravíte, na čo celé toto divadlo vlastne bolo. Nemohli sme namiesto toho skrátka použiť normálne formátovanie písma z to? Nemohli sme namiesto tohto silného štýlu použiť len klasický tučný text, tak ako na tieto dva texty? Áno, mohli, a ak sa lepšie pozriete, tieto dva texty vyzerajú úplne rovnako, Výhoda štýlu však je v tom, že tieto texty, ktoré boli naformátované silným štýlom, navzájom spolu súvisia. Je to silný text. Toto je len tučné písmo a významovo není nejako prepojené na toto tučné písmo. Ak by som chcel napríklad zmeniť toto tučné písmo na červenú kurzívu, stačí mi, že zmením silný štýl a všetky texty naformátované silným štýlom sa mi v dokumente zmenia. Naopak, ak by som potreboval zmeniť tieto tučné texty na červenú kurzívu, musel by som to robiť osobitne pre tento text a osobitne pre tento text. No nebolo by to asi nič strašné, predstavte si však, že píšete diplomovú prácu alebo nejaký dlhý dokument, vtedy by to už problém naozaj bol, pretože tých tučných textov budete mať v dokumente ďaleko viacej. To isté samozrejme platí aj pre nadpisy. Áno, môžete ručne formátovať každý nadpis. Takže mu pridáte farbu, typ písma, veľkosť, to či je tučné alebo počiarknuté, to ako je zarovnané a aký má odsek. Je však jednoduchšie použiť na nadpisy štýl a potom jednoducho zmeniť štýl tak ako to chcete.